Moji milí priatelia, dovolte mi, aby som sa predstavil. Som Mate a som nesmierne rád, že sledujete a počúvate podkaz Moderná firma. Spolu so mnou po dlhej dobe je tu konečne aj Gríši. Čaute, čaute. Mám lebo pozrite sa, ako vyzeráme. Mali by sme sa aj oholiť, teda ja vyzerám celkom fajn, ale on neviem. Okay. Na to. <laughs> Dobre, ale každopádne som veľmi rád, že, že sledujete tento podcast preto, aby ste teda sledovali túto našu cestu, to, akým spôsobom podnikáme, ako sa rozvíjame aj my sami, aj rozvíjame iné organizácie a firmy. Dobre a mm, poďme ale ďalej teda, že ešte v roku 2023 uh, sme sa bavili o tom, že teda chceme uh, čo najmenej robiť poviem, že tie, tú zákazkovú výrobu hmm. a snažili sme sa vždy vstúpať do partnerstiev a hľadali sme takéto projekty tak skús ty teraz povedať aj hneď našu polu lebo už si to trošku <súr> <Hey>. tu nakopol <súr> hey. ten názov, že skús povedať teda, že čo je... Čo sa stalo s klientmi, čo, čo sa stalo s klientmi, hej? No asi prvýkrát v histórii VZL Software House by som povedal, že sme to otočili že. My sme začali rušiť klientov a to nes z, z dôvodu, že by sme nechceli robiť, ale už sme nevideli v tom zmysel z pokračovať, keď tam není ten partnerský prístup, ale aj povedzme tá nejaká majetková účasť tej firmy. Alebo, ako som povedal, že je tam potenciál, že budeme spolu robiť niečo zmysluplné, kde my už na tej hodnote budeme participovať. Hej, že toto a som... nehovoriac o tom, že to má ešte presah na tú sp celo spoločenskú aktivitu Áno, V podstate hej. chceme už si myslím, že sme dostatočne investovali a však budeme im sa ďalej do našich ľudí know-how technológií, že proste predáva to za hodiny, mi to príde úplne nezmysel. Hej? A toto sa proste udialo, a však samozrejme vždy niečo ako, že predávaš za hodiny, to sa ako no, niečo žiť musíme, to je Hej, vlastne. Že k jasné. Takže to sa preklopilo fakticky, že vlastne Software House VZO je vlastne Software Houseom VZO Adventures a našich partnerov a nie klientov. Takže a ten klient je vlastne keby vstupná brána do toho ekosystému a jasné, každý si tam rieši svoje, či, či, či už máme tie partnerstva s rôznymi firmami, či už to finverzum, tak každý má tam svoju, aj ten ekonomický akože záujem, ale aj, aj my máme nejaký ekonomický záujem, už čo urobíme s tými peniazmi, už je samozrejme na naša vec, každý nech si urobiť s tým, čo chce. Mm -hmm. No ale dobre, tak už si povedal, že Finverzum, ale že skús to tak povedať, že čo to je Hej, ako ja viem. <laughs> ja viem ale, ale skús to ty, tý... že ďalší názov Hej. Padol. Ja, Hej, tak, tak, tak čisto prakticky, tak ako Finverzum je vlastne, že investičná skupina, alebo investičná platforma, ktorá v sebe má viacero firiem už zo začiatku akože, keď to zjednoduším, tá vlajková loď je vlastne investičná digitálna banka Mm -hmm. doslova, no má je regulovaná národnou ako bankou a ostatné subjekty toho Finverza sú v podstate tiež väčšina z nich regulovaných národnou bankou, čiže sú to v podstate že crowdfundingová platforma na investovanie do nehnuteľnosti, do startupu alebo tradičných firiem, je to platobná inštitúcia čiže v podstate vieme posielať peniaze odkiaľkoľvek na svete, my sme ten, tá tuba, ktorá posiela bude tam aj vlastne platovná brána, čiže budujeme aj platovnú bránu vlastnú e, na to a potom sú tam ako e, asset manager, správca portfólia nejakého, v podstate, že fondov a rôznych vecí a pripravujú sa v podstate rôzne, že obchodník s cenými papiermi, burza sa pripravuje, market maker proste a v podstate aj, aj investor, ktorý vlastne, ja to volám, že má byť, že, že proste tvoje je lepšie ja, hej? Že, čiže... Môžeš aspoň toto, no. nechcem zachádzať no. moc do detálu a nechcem zachádzať do toho, Zne čo to bude... to ako megalomanský, hej? Zne je to, a je to aj, ako, že ono to je obrovský projekt, podľa mňa. Je a... to podľa mňa budúci náš, akože k tom tradičnom startupom svete, že je Unicorn, hej, mm. že proste no aj globálna vec, ideme rovno 3-4 krajiny naraz, proste vo veľkom, verím, že akože pre tých, ktorí pozerajú a počúvajú startupy riešia veci, ak sa podarí urobiť to, čo máme v pláne, tak v podstate to bude asi aj najväčšia investícia finančná v, te, v tomto štádiu, minimálne na Slovensku, alebo za histórii Slovenska. Takže je to obrovská vec. A to je tá vec, že, že To je, že nikto tomu neverí, akože tí, ktorí sa to moc do toho nevyznajú, lebo nejaké malé väze a maličké firmičky okolo VZA zrazu proste robia niečo, čo má brutálny medzinárodný mm. presah. My to rovno ideme riešiť, že Európa a Amerika. Mm, a že proste v x krajinách a že multimiliardový projekt, hej, že proste, že samozrejme musíme to ešte dokázať, ukázať to, ale že už dneska Obhajíc. vlastne tá napríklad tá investičná digitálna banka to už je niečo, čo v podstate akože na tom sa už veľmi intenzívne robí. Čiže vedel by si aj ja povedať, že investičná digitálna banka v krátkosti, že posluchačom a posledovačom no, vysvedlí, no čo to V podstate znamená? investičný revolút. Ke, veľ, že in, revolút, mm. že čo, máš účet a proste môžeš akože investovať do nejakých krypto a proste stocks, mm -hmm. ale to je všetko. Mm -hmm. Ale toto je, že aj to vlastne na bežné používanie. Ale naša banka nemá byť na bežné používanie. Jasné, môžeš to použiť ako každý deň, budeš mať kreditku alebo kartu debetnú, to je jedno. Mm -hmm. Aj proste Apple Pay, whatever, všetko môžeš mať. Ale že tvojim cieľom je vlastne zhodnocovať, aké by majetok. Hej? Mm -hmm. Všeobecne majetok. Áno, no, my, či budeš tá, keď si zapneš tú internet banking, tak proste nebudeš tam vidieť tie veci, že kurzový listok, ale budeš vidieť, že tvoje príležitosti. Mm -hmm. A v tej internetovej banke digitálnej vlastne budeš mať tie produkty, ktoré my prineseme. Či napríklad, nielen my, ale aj partnery samozrejme, či, či už sú to nehnuteľnosti, si sú to startupy alebo tradičné firmy, ale napríklad ale akcie, alebo, alebo aj, akcie, aj akcie, aj tie krypta, aj všetko, tie tradičné by som povedal bežné, akože, alebo etf je tradičné, ale, ale rozumieme sa. Ako hej, že také krásne. bežné, bežné hej, postupné, čo hej. poznajú, ale že napríklad, že predstav si, že ti dáme možnosť investovať do Skyro New York, hej, akože Môž povedať, že ideš do toho alebo nedeš, ale mm -hmm. kto ti dá takú možnosť. Hej? A takýchto projektov tam bude veľa, čiže v podstate to bude taký agregátor proste rôznych investičných príležitostí. Ale hlavne je to spojené na to uh, Väzo Adventure, že, že my tam budeme dávať aj investičné príležitosti, ktorí majú ten spoločenský prvok. Lebo napríklad najťažšia vec, čo ja som zistil, je ľudí presvedčiť, že niečo, čo má aj ten element proste tej zodpovednosti voči spoločnosti, že je to aj kapitálovo zaujímavá vec. Mm -hmm. Krasne príklad je Skyro, že akú cenu má Skyro, hej? Že, to je, mm -hmm. že, že to je škola. Môžeme si povedať, že 5000 eur školné krát počet študentov. Ale to je len o tom, že ta, tá škola je, že, že keď sa na to pozrieš takto, ale že človek, ktorý vyjde zo Skyra, nazvem to, že nejaký AI engineers má v Amerike výplatu milión dolárov plus. Tak mm -hmm. akú má hodnotu Skyro, hej? Že podľa Jasne. toho, kde je umiestnené. To milión dolárov plus dokonca teraz bolo aj, neviem, kde som videl u nás na Slovensku štatistika, že neviem, kto to hovoril bohužiaľ nepamätám si presne, že ktorý o, politik to rozprával, ale že, že ty, keď máš stredoškoláka, ktorý ti odíde zo Slovenska, uh -huh. tak je v hodnote, že hodnota toho stredoškoláka, keď odíde do zahraničia, alebo vysokoškoláka, to už po, v princípe je jedno, povedzme, že mladý človek, je 2,5 milióna eur. Keď sa no, ale, nevrátim, ale že, to, to to je áno, ale to je niečo iné, že to je ty hovoríš, že hej, to je rozumiem. proste ušli zisk hej, Slovenskej hej, republiky, hej, hej, alebo hej, niečo hej, také hej, nadania daniach, no odvodov. Preto tak, že ty do neho investuješ, lebo ty vlastne prvých dá sa povedať, že 20, 25 rokov investuješ do toho. Ono do reálne toto je tak, že keď už sa o tom bavíme že že stredoškolák, povedzme, je, že náklad pre štát, povedzme, že do 5000 eur ročne, čiže to je keby reálny náklad. Samozrejme, keď zarátáš základku, oné, škôlku, všetko, tak, tak. tak sa to nazbiera. Vysokoškolák je tuším niekde medzi 7 až 12, ale to, čo ty hovoríš, že ušli z Slovenskej republiky na neplatení daní, odvodov a tak ďalej. Ale ja hovorím niečo iné, mm. že, že ty prídeš za investorom a ten chce vidieť ekonomický výsledok, cash, exit, čokoľvek, hej. A keď tam dáš, že idem to robiť takýmto spôsobom, že počkaj, neuvidíš to prvé 2, 3, 4, 5 rokov, budeš to, mm -hmm. ale uvidíš to 6. rok, tak zrazu len sú z toho akože zhauzení. Alebo však ty poznáš, keď sme vždy došli za nejakým Skyrom, tak na niekto potlapkal, že, pekná, charita. Čo, pekná charita, vieš? A ja, Ej. že kámo, že ako že my nie sme bohatí, aby sme mohli robiť, že donekonečne takúto charitu, že to musí mať to rácio mm -hmm. ekonomické, to, že čo s tým urobiť, že druhá vec. Ja ale stále že, hovorím, že vymeňte talent za Ale vrátim to... sa k Finverzu, že Hej. Finverzum v podstate je, sú uh, no maj, f, sú to finančné akéby služby od, od bankového účtu, po karty, po investovanie, v podstate všetko čo poznáte v nejakom novej novom setupe digitálne a my vlastne betujeme, keby tú novú vlnu technologicko-finančnej infraštruktúry, možno niekto by to nazval Fintech, to je sem aj keby debata, ja by som dal, že o Finverze to, to, to by sme si určite povedali. Ale je to v podstate vlajkovalo, Finverza je digitálna investičná banka. Ty budeš mm. mať účet bankový, aj kartu, keď chceš ale budeš mať možnosť Chceš investovať. No trošku takú uh, takúže víziu toho Finronauta, že čo to je vlastne, Iba, iba v krátkosti skús pochopiť, aby to, že, že, že čo je vlastne ešte aj zaujímavé, nielen o týchto produktoch, ale že čo je tá, tá, ten taký ten hint toho, že, že čo je tá vízia, tá naša budúcnosť, ktorú chceme docieliť. No Finronaut z môjho pohľadu má uh, zreplikovať tvoje hodnoty, že povedzme ako investora a že povedzme, keď tvoje hodnoty sú, že chcem maximalizovať zisk, tak bude proste za teba investovať do veci, ktoré maximalizujú zisk. A, a kto je FinRonald ešte? Jo, Finronaut je vlastne aj avatar v tvoj, akože v tých investičných produktoch, on je spoločný naprieč všetkými a každý má Pro, svojho FinRonauta. Áno, mm -hmm. v rámci napríklad banky, hej, že ku to môžeš nazvať nejakého Chatbota alebo proste mm -hmm. možno ľudia, keď tí, ktorí videli Ironmana, to Jarvisa, takže je to hej. vlastne tvoj Jarvis, ktorý ťa mapuje vo fyzickom aj digitálnom svete to, čo mu dovolíš a vlastne vie, že kto si v digitálnom svete. A tým pádom, ja keby má tam rôzne módy, že povedzme prvý je, že dáva ti recommendation, že počuj, tu je investičná príležitosť, že sedí to s tvojimi nastaveniami, tak mohol by si akože toto dať. Což nechceš. Druhá úroveň je, že ty mu proste uh, dáš nejaký akože že konfiguráciu a že proste urob tie investície a proste v rámci tej konfigurácie. A tretia je, že autopilot, že proste on ťa mapuje, dáš mu iba, povedzme, že budget, že môžeš 1000 eur mesačne minúť na čo chceš a že ty vieš a Opeka. že povedzme, ten, to je vízia, hej, že kam sa to má dostať a že, že ty si, mate, dizajnér, technológ, neviem čo, ale že chceš do nehnuteľnosti, ale nevyznáš sa, hej. A povedzme, v tomto prípade síce to je vymyslené, ale že... Ja sa v tej nehnuteľnosti vyznam. A ty pošleš svojho finronauta za mojím mm -hmm. a môj finronaut naučí tvojho. Jak v Metrixe, hej? že doslova, že napichne ti moje informácie a povie ti, že Gríši má informácie, povedzme, Bratislavu, nehnuteľnosti, takého, takého charakteru. Mm -hmm. A tak tomu vyšla investícia. A, a tak, to, tak, tomu vychádza to veci a ja ti ich nazdielam, hej. A môžem si povedať, že... Ale ja ti ich nazdielam vieš, daj mi 10 euro vieš, za to, <laughs> alebo 15 euro A takto budeš posielať svojich finronautov, vlastne uh, to je tá téza toho AI, -ka, že čo bude v budúcnosti, ako fungovať, že ty budeš mať rôznych agentov, ktorí budú chodiť za inými, budú sa učiť a prichádzať a dávať uh -huh, ti... Uh -huh. A my toto chceme urobiť už vlastne v finančnom segmente. Hej. Ďakujem. Preto som chcel, aby si to trošku vysvetlil, lebo otázka potom aj na vás, že keď vás toto, táto téma zaujala, určite natočíme o tom ešte viac podcastu. Je zaujímavé, že to tam nejak lietajú nejaké hodné veci. Dúfam, že to nebude... Tam, tam lietajú palčeky, ale nevadí, dobre. Uh, možno to tam bude na videu, uvidíme. Ale každopádne, keď budete mať nejaké otázky k tomu alebo niečo, čo vás zaujímalo k tejto téme, tak chudia sa pýtajte. A ja budem veľmi rád aj za takýto feedback, že čo si o tom myslíte, o takejto koncepcii a vízii. Uh, a sa ešte, na ne sa ešte pracuje, takže, takže ešte uvidíme, kam, kam, sa dostaneme. Ale dobre, však aby sme teda neboli už v tom, v tom, filmverzu, predstavili sme si teda to, že riešime teda primárne už pomaly naše projekty, ale poďme ešte tak v skrátkosti povedať, alebo teda VZO ako také za rok 2023 by som možno, že uzavrel. Všetko to, čo, to, čo ďalej už rozvíjame a budujeme, to si povieme v ďalšom podcaste. To by som povedal, že to môže byť podcast 2024, naše plány a vízie a tak ďalej, takže následujte. Ale stále by som ešte, ešte tak aspoň na rýchlo, lebo už dosť veľa sme sa rozprávali, ale aspoň na rýchlo by som bol počet ký... firiem takže... že takže tak v krátkosti tie, ktoré teraz organizácie, ktoré máme, tak aspoň z krátkosti, keby si povedal niečo o, za organizáciu Warper, ktorú máme s Oliverom Majduchom z Madison Legal, že aktuálne za rok 2023 tam vidíš aké pozitíva, negatíva, čo sa nám podarilo, nepodarilo v skratke. No, videli sme tušnice space a startupov, žiaľ Bohu zemstili, že sme zistili, že do minority môžeme akože investovať, zároveň sme akože zahájili najväčšiu startupovú súťaž a investor summit, ktorá bude vlastne v marci, čiže to sme minulý rok veľmi zahájili, mali sme ma silných partnerov, čiže vlastne budeme robiť že veľkú medzinárodnú akciu mm -hmm. Only Invite, alebo len kúpiš si lístok a proste bude to pre startupy, čiže odporúčam, aby si sa prihlásili. Na 23. myslím v KC, takže určite sa o, veľmi jednáme o prihlási, to, vlastne, sledujte to, aby tam bola aj investícia, už nejaká príslebu priamo na tej súťaži a vlastne keby podal som dohodnúť takých partnerov ako Tatrabanka, Pelikan, proste Finverzum tiež, naša firma, že kde vlastne keby výťazné projekty alebo vyťazný startup pôjde do Silicon Valley, mm -hmm. e, proste znetvorkuje sa tam, e, takisto pôjde napríklad do finálneho kola Disruptoru v Česku, čiže odtiaľ zase môže potom vystreliť ďalej, čiže keby to je najväčší reflektor proste na tie najlepšie startupy. A toto by som povedal, že veľká vec, lebo tá propozícia, ktorá tam je, že, že aj ten víťazný startup vlastne dostane Power Metisonu a VZO Adventures ako pri tom buildovaní. Mm -hmm. Okrem toho, aj. samozrejme, ešte vo Warpere môžem spomenúť naše meetupy, ktoré sme riešili počas celého roka. Uh, niektoré boli, že odpálili sa viac, niektoré menej, ale myslím si, že boli to veľmi um, akože zaujímavé témy. Keď si nasledoval. ešte jednu vec ma napadlo a to je veľká vec, že vlastne Veronika, keď prišla a chcela podnikať, tak som povedal, že tu máš proste varper, že môžeš to rozbehnúť, lebo proste to je entry akože podnikanie mm -hmm. a že, že potom poďme robiť niečo väčšie, lebo ako väčšie, akože ťažšie, uh, že mimo Slovenska a v podstate. Grizzly, alebo samo Ale práve, vlastne keby prebral po nej tú exekučnú úlohu a vlastne prebral v 17 rokov, či my sme po posunuli aj tú hranicu <laughs> veľa aj podnikania, no, akože no. Na, na túto úroveň, či toto je veľká vec, že vlastne to aktívne nastupníce sa podarilo vlastne už aj v iných firmách, takže to, to je asi vlastne najväčšia vec. Hey, to Ináč to, to toto mňa tiež napadlo ešte a potom som na to zabudol, že, že treba spomenúť Grizzlyho, lebo je pravda, že, že tak mladý človek Uh, dokázal prebrať uh, exekučne veľa vecí, ktoré kde treba naozaj dať fokus a jemu to proste, že ide ako fakt, že klobúk dole. Tak aj niečo mu aj, aj nedia, aby sme ho nechválili, ako... ale že väčšinovo to ide, posúva sa. A hlavne, že to, že to 17, už 18 ročný človek dokáže vôbec dať, je vlastne... No, tak povedzme si rovno, že, hej, že prosím, 18 musí čo kto Robil, vieš, hej, ako, musí rozumieš? robiť chyby, aby proste sa z nich čo najskorej poučila. A ešte aj, aj ešte to naše robili, podnikanie, ne? a som moje minimálne v tom veku, aj jeho, ešte ako, že skôr som aj začal, ale že bolo úplne up... detské. Poďme sa pobaviť o tom niekedy, že hej. v týchto podcastoch len tak dá, že, že čo bude robiť tak Grizzly o 10 rokov. <laughs> a vždy si dáme len takú myšlienku, že, že čo by mohol robiť. A keby vás to aj, aj napadlo, tak čo by, čo, to je to otázka do, pre čo by mohol robiť Grizzly tak od 10? Ale aj, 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 Veronika, však aj ostatní, však to, akože Grizzly má 18, ale Veronika to má 23 je, vieš. 21 20, mám pocit. 21, 22, to je 20, že 20 dačo, hej, že ani tam nieč, nejaké číslo. Čo si robil že... robil 20? Povedz mi. Tak tiež podnikání. som podnikal, ale nie takto. Kože, takéto power som určite nemal a však to je to, čo podľa mňa je vzácne a to napríklad aj v tom Dánsku sme nenašli, že takýto ekosystém v sériovo podnikaní. Takže dobre, že... dobre, si sorry, len to, budem som, to trošku tlačiť. Ja uh, hovorí... Musíme urobiť o každej firme separátny podľa podcast. Ne? Asi, <laughs> hej, ale... O každej by sa dalo rozprávať je, O každej by sa dalo veľa rozprávať, no, ale... ale poďme, poďme sa porozprávať teraz ďalej ohľadom uh, rozvoj aktivít, ktoré robíme ohľadom Skyra, A to je vlastne naša stredná odborná škola, súkromná, ktorú sme chceli otvoriť v roku 2023. A podarilo sa alebo sa nepodarilo? No zatiaľ sme tú registráciu akože nezískali, je to na dobrej ceste, ale tento ministerstvo je proste katastrofa, ako celkovo štát funguje strašne, že neefektívne, on nefunguje viac. Takže nepodarilo sa nám to získať zatiaľ, aj keď teraz dokonca lebo sa to natáča toto v januári, tak do konca januára budeme mať stanovisko, takže verím, že už budeme mať ortiel vynesený. Držte palce veľmi. To, akože považujem to aj ne, za neúspech náš, aj za úspech naraz, že v tom zmysle, že keď som sa bavil napríklad s Oliverom Majduchom, som mu hovoril, lebo sú tam nasadené tri právne kancelárie na to paradoxne, je, že brutálna vec, že povedal mi takú vec, kde lebo doteraz sa nám, že, že dobre, vždy sa ti nedarí, ale že také miere, že proste prekážok, ktoré sme narazili na Skyro, to som si povedal, že my sme asi neschopní, alebo neviem čo. A Oliver mi povedal takú vec na obede, že vieš čo, že to, že to nie že neschopný, že 85% času, že ty si myslíš, že si neschopný a 15%, že ti niečo vychádza, že keď robíš so štátom takéto veci nové, a že to vôbec nie ste jediní, že keď robili niečo pre iRIM, proste optiku a tak, mm -hmm. že, že oni, oni si mysleli, že sú neschopní, že, mm -hmm. že, že môžu ísť odozdať právnický titul na fakultu naspäť. Ale že potom pochopili, chod. že vlastne, že ne, ten štát je proste, ako, že ide si svoje a riadne si ide svoje a, a vôbec nepomáha, proste aj to ich pomáhanie ti na škodu. Takže akože... Jedno... Skôr, ja, z môjho vnímania je to skôr tak, že ne, že pomáha, on ťa motá Slepe no, Slepé uličky zamotané. a proste... Ja, to je jedno, ale to by som tu rozpral, že akože ne všetci sú, sú tam ľudia, ktorí sa ti snažia, ale ten systém ich akože prevalcuje brutálne a potom aj teba. Takže hovorím, my sme nasadili, že brutálny power na to proste, že ľudí, právnické kancelárie, ja som sa osobne tomu venoval mŕte. Takže považujem to iba to, že sme sa dostali do nového segmentu regulačného, však aj tá banka je v tom, kde vlastne nemáme know-how, takže to, že sme prežili to a ešte Ježiši. bojujeme o to, že proste Ježiši, to bude bojujem. otvorené, je. tak to je akože veľká vec, to, že sme neotvorili, treba objektne povedať, že plánovali sme to otvoriť, už teraz mať to rozhodnutie, takže to není, takže teraz si priznať aj tú, tú malú prehru, ale jak hovorím, že Prehráš boj, ale môžeš vyhrať vojnu, takže my sme vo vojne stále s, so všetkými a ja, ja verím, že tú sme... vojnu vyhráme. A možno keď už budete pozerať tento podcast, tak už to budeme mať vyriešené. Takže že sme Je to vojnu... možné takže držte palce. Je to možno, sledujte Skyro. Hej, okrem toho, okrem toho, hej, to je zase moderná škola a tak ďalej. Ale okrem toho chcem povedať, že ešte aj v Skyre sa nám podarilo urobiť určité iné aktivity, či už to boli uh, vlastne tie samotné, jak by som povedal, že školenia, ale boli tam proste pre, pre mladých. Hej, tie uh, demo days, workshop. Ale demo tak to už považujem za, to za, samozrejme, že vieme robiť dobré eventy, ako možno to bude na, na myslenia, že myslím, že vieme. <laughs> <Ja>. <laughs> takže ako to by som ani neočakával. Skôr by som povedal, že ten úspech Skyro je, že vlastne uh, bajme sa o novom lídovi a tým pádom Vicky, líderka, sa môže vlastne postúpiť na úroveň tej holdingovej štruktúry mm -hmm. VZO Adventures alebo celkovo tej EduStreamu uh, a to je akože zase ďalšia, len prúv toho, že ten ekosystém nie schopný len generovať talent a aj ho akcelerovať, ale je schopný aj vlastne tých lídrov že aktívne nastupníctvo vlastne riešiť. Hej, a ja o tom, že teraz už v podstate trošku môžeme prejsť aj do Open Labu, alebo do Open Lab aktivít, keďže sme pri tom vzdelávaní. tak aj tam, tam sa to sa, udialo. Tam sa to takisto udialo a tam bola, tam, tam je krásna tá cesta, tak tá, tá, tá journey, a to slovo mám veľmi rád, že, mm. že, že to, čo sme z, započali ešte 6-7 rokov dozadu s Open Labom na stredných školách, že podarilo sa nám uchopiť talent Uh, Previez ho celou tou cestou až k nám do VEZA a z VEZA proste Marko, kolega sa stal vlastne CEO Open Labu dneska, prevzal obrate a myslím si, že dneska naozaj že Open že akceleruje extrémne rýchlo. Otvorili sme talentové centrum v Eurovej, kde nechodia študenti už do školy, ale chodia tak. do Euróvej. Dneska som inak, by the way, inak asi toto rozdelíme na dva diely, by som Možná. povedal, takže kvude by som to dokončil, že, že to plynulo dokončíme, dokončme, že, lebo však je to dosť dlhé, ale že napríklad teraz som bol akože u doktora a išiel som okolo školy, a malý Jony Lukinko sa pýtal, že čo to je. A mňa prvé, čo ma napadlo, že väzenie. <laughs> a <Pasta. laughs> naozaj to vyzeralo ako väzenie, tá škola vedľa tej nemá ako nevacice, ale mreže, že rozbité a tak. A že, a že toto je brutálna vec podľa mňa, že, že chodiť, že do ekosystému, do nejakej eurovej, áno, niekto si to spojí so shoppingom, ale sú tu proste technologické firmy, chodiť do technologickej formy a vrátanie vnútri nej a proste byť saportovaný proste tými technológmi, že to je taký, to je taká štartovacia čiara, že proste, že to je, že dokonca života ako minimálne ekonomické, akože zabezpečený život, mm -hmm. ale aj to prostredie, také malé Dánsko opäť, že hej, že malé Dánsko a dokonca toto zase musím to spájať s tým Dánskom, že ja tú konkurenčnú schopnosť našu, my keď sme hovorili, že čo robíme v OpenLabe, že na úrovni stredoškolákov, tak oni to robia na úrovni vysokoškolákov. Uh -huh. Akože to, že u nás sa to nedie ani tam, ani tam, to je jedna vec, ale že in, u nich sa to deje by default na úrovni vysokoškolákov a že výnimočne sa to deje na úrovni na stredoškolákov. Čiže aj toto, ako samotný lab, čo priniesol, je výnimočné aj napríklad voči takej krajine ako Dánsko, čo je, má jednu z najlepších školstv na svete. Hej. Uh -huh. Uh -huh. Takže... To tak považujem to... za tú kvalitu, ktorá vyšla z continuity, považujem za tiež ako prejav toho úspechu proste. Ináč na toto si musím povedať, že ja som hrdý na tých ľudí tu okolo A Grizzly to, a ďalší Matej, Maty a Marko to sú všetci absolventi vlastne Open Labu. Man. Hej, to je ako... Už generačné za nimi, a za nimi a toto sú no, toto a keď iba, ešte, toto ešte takto poviem hej, že, a toto je iba ten, ten vrch toho Ladovca, hej, Áno. lebo tá špička lebo ešte za nimi je kopec iných uh, talentovaných ľudí, ktorých nie je vidno ktorí nie sú až takí viditeľní ale hmm. sedia tu s nami, hej, že budú Áno. to dobrí kodery front-end developeri, back-end developeri, projekt a tak ďalej, že toto že to, to, tých ľudí ani vidieť a tiež sú z Open labu, tiež tam vyrastli a keď sa nám to bude dariť rozširovať ten ekosystém tak asi neviem ani predstaviť, že, že koľko talentu. A to, to možno nadväžem na to, že čo znamená pre mňa organické, to. že my sme si povedali, že koľko, že reálne, že môžeme kvalitatívne posúvať sa počtom ľudí, projektu a tak ďalej, že takto sa posúvame a že nebudeme to hrotiť. Samozrejme, niekedy sa hroteniu človek ne nevyhne, hlavne keď nemá na výber, povedzme, sme museli sanovať straty z posledných dvoch rokov, korona, vojna, hento, toto, tak nemáš na výber, ale že už sme v to, toto považujem za najväčší úspech, že konečne sme vlastne vyriešili veľké ekonomické akože, výzvy a problémy, treba povedať. Ale nevyriešili sme to tým úplne najväčším hrotením, ale že vlastne sme ten ekosystém dobudovali do štádia, že on je vlastne samopodporujúci, už by som povedal, hej. Mm -hmm. Že toto, že generujú sa talenty, sú správne umiestnené a už to je sériová vec. Ja keď to niekomu hovorím, že túto škálu veci, tak nikto mi to neverí, hej. Tak ako keď niekto prijme a že otvárame investičnú banku, kámo, v troch krajinách naraz a ďalšie štyri sú pripravené, hej. Že ako ja viem, že to bude ťažké, ale viem, že to dáme proste. Neviem iba, akom veľkosti to dáme. Jedno, druhé, tretie, že mm -hmm. či to bude naozaj že miliardový projekt alebo multimiliardový alebo iba zo pár... My, ja, miliónový, hej, ja že? Za mňa, ja to vnímu. A mne to jedno v zásade, Ej, ja hej, šumafok. Vždy no. si idem to a vždy to hovorím, že proste, že pre mňa je dôležitá tá cesta a to, čo sa na nej naučím, že nie ani tak ten cieľ koncový, lebo ten cieľ sa častokrát aj mení, hej. To hej, ale tak vieš, že te, pre teba je dôležitá cesta a potom príde, vieš, investorist, ktorý ti dáva milióny a pre a je dôležitá cesta, aj cesta, hej. s tým výsledkom, hej, vieš, hej, že, výsledky že, pýtám, že, akože, a to, vieš, že to, to je si začarovaný kruh a to už zase iná téma, že ty proste vždy potrebuješ že nieko iné peniaze, lebo iba robíš proste so svojimi, to znamená, že budeš sa posúvať pomaly, hej. Pomalšie. No, Takže je to pravda. je proste iná, iná vec. Dobre, dobre, ale však už zase, aby sme sa nemotali vo filmverze, verze to na to budeme mať ešte ďalšie podcasty určite. Uh, je ešte, nám, čo nám zostalo, bola ešte spomenúť nejak organizáciu Hemisféru, uh, o ktorej sme sa ešte nerozprávali. Skús uh, aj ty povedať, že mm. také tie za ten rok 2023, čím sme čo nás, čo nás, sa popasovali v hemisfére a ka kde sme sa s ňou dostali? Tak treba povedať, že hemisféra najviac trpela, by som povedal, trpela na nepozornosť, by som povedal, toho ekosystému nášho trošku, trpela aj na tie výmeny toho tímu, takisto ale objektívne, však ako v podstate včera sme robili rekapituláciu, že však do hemisféry sme vstúpili dva týždne predtým, než sa zatvorili všetky školy. Hej, hej, je no Čiže... pravda. To je paradný náš biznis, keď je, si všimnete, že, že, že kúpujem firmu a teraz vám zavrú v rámci. Áno, lebo proste, hemisféra ja robí teda k robila krúžky primárne na školách offline, mm. my sme potom prešli online, potom prestal fungovať online, fungova nefungovalo ani jedno. Mm -hmm. Čiže aké za ten úspech hemisféry považujem to, že prežila. Mm -hmm. A že prežila to tak, že má nový tím, ktorý je akože, že veľmi kvalitný a že teraz sa proste dejú veľmi pozitívne zmeny a hemisféra svoje... akože to dobre, čo my vidíme vnútri proste toho ekosystému, že ukáže za chvíľku svetu a že proste, že to je tiež unikátny, vzácny projekt proste, ktorý ja si myslím, že je a že veľa ľudí presne, že, že už by to väčšina akože zdala, zabalila, hej, poslala preč, hej. Tu treba povedať akože zase, zase tú našu víziu, že prečo je unikátny a prečo je unikátny pre nás, hej to je tá koncepcia toho, že prečo my chceme uchopiť ten, alebo teda, že si chceme uchopiť ten talent už v mladom hej. veku a sprevádzať ho celým, dá sa povedať, no. že, alebo veľkou časťou života, až kým z nich nevyrastú budúci podnikatelia, a parťací, kolegovci a tak sa no, treba objektívne povedať, že Hemisféra s Open Labom a dohromady sú najväčší talent maker v regióne. Proste počet študentov, ktorý sa nás prejde 2500, hej, že to, a to je dneska, ešte otvorí sa Skyrim. A to, to málo kto vidí. A to, dobrávne. a to je ročne, hej, že a to sú stále noví a nový a nový, čiže vlastne hemisféra zdieľa svoje hodnoty, svoje know-how a dáva ich od základných škôl, stredných až vysokých škôl, takže to je veľká vec, podľa mňa robí to takto sériovo. Akože nechcem zachádzať do nejakej konkurencie, ale že boli tu, sú tu fondy multimilionové, ktoré nakúpili proste takéto kvázi, nazvem konkurence hemisféry v neformálnom vzdelávaní a po dvoch rokoch to zatvorili, po mm -hmm. miliónových investíciách. Ekonomicky to nedávalo úplne zbytko. Čiže mm -hmm. robiť uh, biznis a, a takým spôsobom, ktorý robí hemisfér, že si vlastne entry job, uh, je to proste, hm, že vzdelávanie na Slovensku nemá hodnotu kvázi veľkú a ešte máš málo peniazy, lebo naozaj to je low costová vec a udrža to tak, aby vedelo fungovať, aby to mm -hmm. nebol na úkor dieciek a tej kvality to je ako malý zázrak. Hej? Takže... Ale hemisféra proste svoj navýsledný ešte len príde a bude, ja som o tom presvedčený, hlavne ten impact je oho obrovský, že keď Skyro je proste škola, uh, Open Lab je na, uh, vo formálnom vzdelávaní vo verejnom sektore, tak hemisféra je dostupná pre všetkých, hej, uh, že a zase ten sociálny, sociálny, spoločenský akýkoľvek prvok, že my dávame aj štipendia detskám, ktoré povedzme nemajú mesačne tých 50 eur. hej, že proste keď tam vidíme talent, tak dáme mu tie peniaze, aby tam prišiel mm -hmm. a že nám to, nie je jedno, že pokiaľ budeme môcť, tak budeme to podporovať a toto, toto napríklad nemôže urobiť Open Lab, lebo Open Lab je na konkrétnej škole, hej, alebo na konkrétnych školách. Tam sú Skyro iné, iný to iný tiež part, ne? nebude môcť urobiť, že akože 5000 euro zaplatiť krát 4 roky nejakému študentu, to je 20 000 euro, to, mm -hmm. to sa nedá robiť, do, akože... Za to má limity toto, hej, že, že ekonomické, ale hemisféra nemá. Uh -huh. To je tá, a akurát bo, čelila veľkým ťažkým časom a to považujem za ten úspech hemisféry, že napriek tomu, že iní násobne úspešnejší hráči na trhu to nedali, hemisféra to dala s menšími partnermi, čo ako sme my, a proste je tu, je tu s kvalitným týmom, je tu s novou víziou, s doplneným proste leadershipom a proste chysta bomby.

Ja osobne sa veľmi teším na rok 2024, ale to zhrnieme v ďalšom podcaste, lebo to by sme tu sedeli naozaj veľmi dlho, už. aj tento sme, myslím si, že dali na, na, na možno aj na dve časti. Uvidíme, jak sa, jak, keď sa na to tak globálne plošne pozrieme, že ako to budeme na konci dňa vidieť. Každopádne veľmi som rád, že ste to vydržali spolu s nami. Dúfam, že vám to niečo dalo do, do vašich životov a teda aj keď budete chcieť podnikať a, a realizovať sa a tvoriť niečo nové, tak že, vám, že vás to inšpiruje táto naša debata že ako sa my tu oné lomcujeme aj, pod... aj, aj tak je nebudem čítať hlámem, čítam <laughs> to určite občas čítame všetko <laughs> tá, takže tak ale ne, budeme radi za každý každý koment, každý like uh, v kľude nás followujte, sledujte a vidíme sa na budúce takže pekný deň, čaute držte čaute. sa